Lenže medzi tými prílepkami, drahí moji, samozrejme ako inak, je prílepok číslo 5 a ja vám teraz prečítam, čo je jeho znenie. Doslova, aby teda ma nikto z ničoho neobviňoval. Opäť teda, že narýchlo, čo sa nám tam zase dostalo. Poskytovateľ ústavnej zdravotnej starostlivosti, teda nemocnice, všetky, sú povinné umožniť osobe poverenej vykonávať duchovenskú činnosť. Tam sa len zamýšľam, čo to všetko je, že či len akí kňazi, akého druhu. Neviem, nestihla som si to zistiť. Teda vykonávať duchovenskú činnosť, vstup do zariadenia ústavnej zdravotnej starostlivosti. Čiže ešte raz, nemocnice musia pustiť kňaza ku všetkým pacientom, ak prítomnosť tejto osoby nenarúša poskytovanie zdravotnej starostlivosti. Ďalší odsek, ministerstvo zdravotníctva môže uložiť pokutu až do výšku 500 eur poskytovateľovi ústavnej zdravotnej starostlivosti, ak poruší túto povinnosť. Dámy a páni, v preklade, my si tí moji zlatí púšťame púšťame kňazov na gynekologické oddelenie k ženám, ktoré napríklad chcú ísť na interrupciu. Toto keď raz prejde, v živote to nikto nezmení. A zase to tu mimochodom tak bez povšimnutia prešlo. Vôbec nemám nič proti kňazom v zdravotníckych zariadeniach. Dobre viete, že 3 roky praxujem v nemocniciach. Mám úplne, že doslova kamaráta kňaza v Ružinovskej nemocnici na Kramároch, kde s nimi chodím kecať a rada sa s nimi rozprávam o tom, keď príjmam ja pacienta, tak je tam normálne v tom popise sestry, čo má všetko sa pýtať. Keď príjmam pacienta, každého jedného sa pýtam, či chce, či má záujem o kňaza, či má túto potrebu. Keď má, nech sa páči, má to tam byť. Úplne súhlasím, tak ako povedala Ríšová Češka, na vyžiadanie pacienta jednoznačne áno, bez debaty. Dokonca si myslím, že všetky vierovyznania, nevyznania, neviem čo, nech každý žije slobodne tak, ako chce, tak to má byť, áno. Ale prosím vás pekne, nie je tak, že my si tu teraz chválime, že bez toho, aby tá pacientka požiadala o prítomnosť, tak príde tam nejaký kňaz a bude tam poučať tú ženu o tom, čo má robiť, bez toho, aby si to ona prijala a to zdravotnícke zariadenie ju nemôže vyhodiť, lebo dostane pokutu, respektíve môžeme sa baviť o tom, či je to alebo nie je to narušenie zdravotnej starostlivosti, ak došla na legálny výkon interrupcie. Legálny. Lebo teda, čo je tá zdravotná starostlivosť, ten výkon samotný, alebo aj to predtým na tej izbe. A teraz akože môžeme sa dohadovať, ale môžeme sa staviť, že budú také zariadenia, kde jednoducho to bude, že prvá takto priama čiara na tie gynekologické oddelenia k tým chuďatkám ženám, mnohokrát naozaj vo veľmi ťažkých situáciách krehké ženy, ktoré teda majú naložené od toho života, lebo možno nie pre niektorých kolegov to bude novinka, tá žena tam nejde, že aha, streda 4 hodiny idem na interrupciu, neviem čo iné robiť. Ona tam fakt ide preto, lebo má nejaký dôvod. A my jej tam teraz pošleme v tej chvíli nejakého človeka, ktorého ona tam nechce. A ešte raz opakujem, ja sama hneď budem hlasovať za to, aby v každom zdravotníckom zariadení bol k dispozícii kňaz akéhokoľvek vierovyznania. Vôbec s tým nemám problém. Ale kurník čopa vnúcovať to ľuďom, ktorí to nechcú, toto v žiadnom prípade nemôžete mysleť vážne. A hrozne ma mrzí, že to dávate do kombinácie s návrhom Vlaďky Marcinkovej pri sprievode rodiča, že to dávame do kombinácie napríklad s PN-kami, že to dávame do kombinácie s platbami nemocníc a nemusím byť na to taký pokrytec, že tu budem vykrikovať, že fuj, aký ste zlí, keď to isté sme robili minulé volebné obdobie. Ale vecne je toto, že strašný prúser, drahí moji. A toto, keď prejde, ja vám hovorím, nenájde sa toho, keby som verila, poviem Boha, ktorý by zariadil, aby sa to potom zmenilo naspäť. A my už teraz majú tie ženy na Slovensku dosť teror. Nemáme ani len tú interrupčnú tabletku. Ženy ešte aj po znásilnení si posielame na chirurgický výkon, aby tam krvácali, aby tam riskovali svoje zdravie a životy svojich budúcich detí. Lebo potom je tam hrozba. Už teraz to máme tak, že ženy, ktoré nemajú známosti a financie, sa nedostanú tak ľahko k zdravotnej starostlivosti, ak nebývajú v Bratislave už vôbec ne, lebo my tu tajíme, vy sa nedostanete k zoznamiu, ktoré štátne nemocnice poskytujú tento legálny výkon. Neexistuje. Tá žena niekde z osady pri Poprade ide do nemocnice, kde sa ledva dotrepe, konečne má na to peniaze, konečne ujde tomu mužovi, čo on si myslí, že toto ty nemáš, moja zlata, robiť. Ona nájde tú odvahu, ide tam a tam sa dozvie, že my toto nerobíme a nepovieme vám, kde to robia a môžeš ísť cestovať po celom východnom, strednom Slovensku. Tá nedostupnosť je strašná. Minulé volebné obdobie 26 pozmeňovákov. Teraz tu kuje KDH a Olano okolo Záborskej zasa s koalíciou ústavu, že ideme tam dávať právo plodu. Teraz zasa tento návrh, akože šíbe vám už úplne
Tu nám krachuje školstvo, zdravotníctvo, cesty, justícia, peniaze nesú a vy sa tu serete väčšine s týmito interrupciami. Môžete s tým už prestať láskavo? Ďakujem veľmi pekne, budem hlasovať proti.